Keby som mohol niečo zmeniť vo svete, spravil by som, aby deň mal 34 hodín, aby som mohol o 10 hodín viac spať. Ja by som chcela, aby si ľudia rozumeli a aby nebola vojna. Čo by som zmenila? No asi by som nejak uvažovala o tom, že ako sa dá vyrovnanejšie rozdeliť majetok. Viem, jedna vec, nepodmienený základný príjem, jasné, to by som zaviedol. Nepodmienený základný príjem, určite. Zmenila by som postoj človeka k prírode v dnešnej dobe, pretože si vôbec nevážime a nevieme, že čo nám všetko dáva, čo vďaka nej môžeme dávať my so s druhým. Aby ľudia nemali navzájom medzi sebou nejaké predsudky a aby ľudské vzťahy boli úprimné. Ja by som zmenil asi to, že aby sa ľudia nepozerali na seba len. No hej, aby neboli tak do seba zahľadení ľudia, ignorantskí. Aby ľudské práva neostali iba na papieri, ale aby boli skutočné a reálne. Všetci máme na niečo iné talent, všetci sme proste iní, že tá inakosť tu je, ale problém celého sveta je tá, že nie všetci máme úplne rovnakú príležitosť. Jednoducho niekto, kto sa narodí do lepšej rodiny, tak tie príležitosti má samozrejme viac a ten život má už od začiatku a priori trošku jednoduchšie poskladaný a tým pádom môže v tom živote trošku viac uspieť ako ten človek, ktorý sa jednoducho narodí do spoločnosti alebo do rodiny, ktorá si možnosti nemá a jednoducho pre neho je to omnoho ťažšie sa dostať tam, kam by ten človek chcel alebo si naplniť nejaké svoje sny. Čiže áno, že rovnosť príležitostí. Všetci by sme máme rovnaké príležitosti. A to je systémová vec.